Tak Milan Šimon Rehuš je hráčom do budúcna, samozrejme, preto sme podpísali dlhodobejší kontrakt. Veľmi sa teším na spoluprácu s ním, pretože je to veľmi šikovný ľavonohý hráč, podrotový reprezentant Slovenska do budúcna. Myslím si, že veľký prínos pre košický futbal a ja pevne verím, že aj pre slovenský ako taký. No, absolvoval 3 roky v Hoffenheime, kde vlastne si zažil to už odlúčenie, tú profesionalitu, ktorú ten hráč už musí mať v sebe, napriek tomu, že je mladý, tak už má niečo za sebou a preto sa spoliehame na to, že ten prechod vlastne do dospelého futbalu v Košiciach nebude mu robiť nejaké veľké problémy. Tak Erlang Spalacin prichádza z Akadémie Bilbao, kde už potom bol na hosťovaní v dospelom futbale v Španielsku a chcel si vybrať proste cestu do toho dospelého futbalu niekde inde, mimo krajinu, ktorej vyrastal, a my sme veľmi radi, že práve si vybral nás. My sme ho presvedčili na to, že vlastne ten štýl futbalu, ktorý my chceme hrať, akým spôsobom sa chceme prezentovať na tom ihrisku, náš tréner, ktorý forsíruje do tých hráčov, takže mu môže veľmi vyhovovať sedieť. Je to fakt hráč, ktorý je veľmi behavý, napriek tomu, že je to jednak technický hráč, tak je aj rýchlostný typ, má veľmi dobré vlastne riešenia v poslednej tretine ihriska, čo vlastne na tých pozíciách veľmi potrebujeme, takže pevne verím, že toto je meno, ktoré priniesie zase niečo iné, také iné korene do našeho mužstva. Adam Golen je známe meno, samozrejme, už v Žiline bol známy, nie náhodou si ho vybrala Sparta Praha, aj keď potom tam mal nejaké zdravotné problémy a preto ho to trošku pribrzdilo, ale teraz je vlastne náspäť v top forme a preto sme využili vlastne, my už od zimy sme boli v nejakom kontakte a snažili sme sa ho nejak vyskautovať, akým spôsobom on pôsobí v Sparte. V zime to ešte nebolo možné dotiahnuť, takže opäť som veľmi rád, že sa to podarilo aspoň teraz v lete. Prichádza šikovný, takisto ľavonohý hráč s veľmi dobrou prienikovou prihrávkou, jeden proti jednému, má veľmi silné rýchlostné parametre, sú na európskej úrovni, takže aj toto je hráč, ktorý je nám do našeho systému, čo sa týka jeho kreativity a videnia futbalu, veľmi prospešný. Tak Mário Pejazič, áno, prešiel Salzburskou akadémiou, ktorá je vyhlásená, následne vlastne prešiel aj druhou ligou, napriek tomu mladému veku vlastne išiel si vyskúšať druhú ligu v Rakúsku, kde následne si ho vybralo Leče vlastne do projektu U20 a teraz vlastne prichádza k nám, čiže veľký prísľub, takisto mladý chlapec, 2005 ročník, ľavonohý, veľmi dobre pracujúci chlapec, naučený na ten drill, ktorý my potrebujeme, veľmi hladný, ktorý sa chce presadiť do dospelého futbalu čím skôr, takže pevne verím, že to všetko, čo mu my ponúkneme, tomu, čo on vlastne kvôli čomu sa rozhodol pre Košice, že je to ten projekt, ktorý tvoríme, to, čo vlastne akým spôsobom chceme my pracovať, s akým štýlom futbalistov a na akom štýle futbalu chceme pracovať. To všetko ich presvedčilo, aby vlastne si vybrali nás a pevne verím, že aj on je správnou trefou a že nám pomôže do skladania tej mozaiky. Nie, sú tam ešte zaujímavé mená, ktoré vlastne by sme chceli dotiahnuť. Uvidíme, akým spôsobom sa to podarí. Viac menej stále na tom pracujeme. Sú tam možné ešte aj odchody, pretože máme nejaké ponuky na niektorých našich hráčov. Veľmi zaujímavé, takže spolu s trénerom vlastne a celým klubom pracujeme na tom, aby pokiaľ by niekto ešte mal odísť, aby bola aj adekvátna náhrada, čo máme vyskautované, a naopak to, čo už prišlo a je v klube, aby dobre zapadlo čím skôr vlastne do toho mužstva, aby nám to začalo dobre fungovať na ihrisku.